Čaute ľudia. Dneska príde Sebík. Tedy, jak som vám povedal, že pôjdeme do Rožňavy, tak my sme prišli veľmi pozde a dneska budeme robiť o tom video, lebo sa mi pokazil aj PlayStation 5. Nereaguje toto kolečko, ak sa to povie. Čo ak otvoríte od PlayStation 5 a to tam nejde, to nefunguje, tam opravíme to so Sebíkom, takže môžete sa tešiť. A dajte ten odber, už máme 38, takže 2 a jemu a Sebíkovi dajte tiež odber, lebo tiež robí dobré videá a dobre, ja nehovorím, že dajte mu, ale proste aj on chce odber, nie, tak viete, ale ja viem, že teraz o vás nahováram, že hej, dajte, ale ja to nemyslím tak, ja to myslím, že schválne, že môžete mu dať aspoň ten jeden takže môžete sa tešiť, neviem o koľkej, asi o 3 začíname, hej, presne o 3, lebo povedal, že on najprv pôjde ku svojemu dedovi a potom príde tu. Teraz asi je ku dedovi a teraz príde tu. Tak potom o hodinu začíname, takže ja zatiaľ si pripravím tie veci a potom vám oznámim, že už prišiel alebo neprišiel a urobím veľké video. A sa môžete potom pozrieť na tento kanál, čo točím. A dajte ten odber, už musím to mať. Takže už máme 2 odbery a už máme, takže dajte. Takže čaute, pozdravujte mamu jak vždy a čau.